Kalimera. Zdravím všetkých priaznivcov gréckeho jazyka. Dnes sa pozrieme trošku na to, ako používať a ako sa vyznať v gréckom slovníku. Na začiatku v slovníkoch zvyčajne nájdete prehľad značiek a skrátiek. Ale my sa poďme pozrieť na to, ako sa orientovať v jednotlivých slovách. V gréckom jazyku majú všetky podstatné mená členy. A to buď určitý člen, oristiko arthro, alebo neurčitý člen, aoristo arthro. Určitý člen pre mužský rod je o. Určitý člen pre ženský rod je i, čiže písmenko ita. Nemilte si určitý člen ženského rodu, čiže itu, s vylučovacou spojkou i, čiže ita s dĺžňom, ktorá znamená alebo, buď. Určitý člen stredného rodu je to. V slovníku sa určitý člen píše vždy za podstatné meno. Môžeme sa pozrieť napríklad. Podstatné meno Slovákos. Za podstatným menom je o, čiže určitý člen mužského rodu. Z toho vyplýva, že toto podstatné meno je mužského rodu. Čiže nominatív kto čo Slovák, čiže o Slovákos. Podstatné meno Slovakia. Za podstatným menom je ita, čiže člen ženského rodu. Z toho vyplýva, že toto podstatné meno je ženského rodu. Teda i Slovakia, Slovensko. Podstatné meno piato. Za podstatným menom je člen to, čiže člen stredného rodu. Z toho vyplýva, že podstatné meno piato je stredného rodu. To piato, tanier. Niektoré podstatné mená majú len množné číslo. Ako príklad si môžeme uviesť podstatné meno Genethlia, čiže narodeniny. Za podstatným menom môžete vidieť určitý člen ta. Ta je určitý člen pre stredný rod, ale v množnom čísle. Čiže ta je nethlia, narodeniny. Prídavné mená, tak ako v slovenčine, tak aj v gréčtine, sa zhodujú s podstatným menom v rode, čísle a páde. Majú teda 3 rody. A v každom z nich majú iné koncovky. Ako príklad si môžeme uviesť jednoduché a často používané prídavné meno kalos. V slovníku je vždy napísaný tvar prídavného mena pre mužský rod. Kalos. V tomto prípade sa prídavné meno v mužskom rode končí na os. Kalos, čiže dobrý. Za prídavným menom môžete vidieť pomlčku a koncovku i. Táto koncovka nám vyjadruje to, ako je zakončené toto prídavné meno v nominatíve ženského rodu. Čiže poďme si vytvoriť prídavné meno v ženskom rode. Zo slovička kalos odstránime koncovku os a nahradíme ju koncovkou i. Čiže tvar prídavného mena v nominatíve ženského rodu bude kali. Dobrá alebo pekná. Takýmto istým spôsobom si vytvoríme prídavné meno pre stredný rod. Čiže ku kmeňu slova kal pridáme koncovku o. Kalo, dobré, pekné. Niektoré prídavné mená majú v mužskom aj ženskom rode rovnaké koncovky. Ako príklad si môžeme uviesť prídavné meno akrivis. Presný. Môžete si všimnúť, že koncovka pre mužský aj ženský rod je rovnaká. Keďže gréčtina nemá neurčitok,
V slovníkoch sa slovesá uvádzajú vždy v prvej osobe jednotného čísla v prítomnom čase. Pre znázornenie použijeme známe slovíčko káno. Doslovne sloveso káno znamená robím. Ale tak, ako sme si už povedali, že gréčtina nemá neurčitok, tak je slovíčko napísané v prvej osobe jednotného čísla. Gramaticky všetky slovesá v prvej osobe jednotného čísla v prítomnom čase oznamovacieho spôsobu sa končia na písmenko omega. V slovníku za slovesom je napísaný tvar slovesa v minulom čase dokonavom, čiže v aoriste. Minulý čas dokonavý alebo aorist vyjadruje dej, ktorý v minulosti prebehol a aj sa skončil. Čiže v našom príklade je minulý čas dokonavý od slovesa káno, ekana. Čiže urobil, urobila som.